Joj, prečo mi to auto dnes nejde, no? Dobre, takže nejak som to auto sprázdnil. Ja som zabudol zapnúť svetla a idem asi na nákupy. Čo iné mi zostáva, to nejak rýchle auto. To je červená. No to je jedno, ja idem práve teraz sem, lebo ja chcem mať tú najväčšiu zbierku aut. Tak si vezmem košík a uvidíme, čo nakúpim, no. Tak, nakúpil som. Dám to takto do kufra, tak. A môžem ísť, možno by som sa ešte na zmrzke zastavil. No tam je trapná. Túto je oveľa lepšia zmrzka. A rovno by som sa jej aj dačo spýtal. Najprv si dám nákup. Takže takto. Tak, zavriem si garáž. Tak, vyložím nákup tu niekde. Tak, bum, a idem sa aj spýtať. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy tu predávate zmrzku? Áno. Aj Dobre. milkshaky, aj všetko. No, čokoládu. Aha, tak ja vás poprosím jednu túto čokoládovú zmrzku. Dajte ju sem. Ďakujem, a ak sa môžem spýtať, nemáte tu nejaké auto na predaj, alebo len tak zadarmo? Mám tu jedno auto na predaj. Ja mu som to zjedol. No dobre, aké? No, mala by som tu toto. Poď so mnou. V garáži? No jo, to vyzerá parádne. Máte ho odomknuté? Dajte mi kľúčiky. Áno, tu máte kľúče, ale zaplačte mi. Za to všetko, koľko to bude stáť? 800 999. No dobre, za tak drahé auto. No dobre, dám to. Takže tu máte. Dobre, takže tu máte to. Ďakujem. Dajte mi kľúče. Nech sa páči. Dobre, ja už mám. Hej, otvorte mi garáž, prosím. Dobre, ďakujem. Chcete si nechať moje staré biele auto? Dalo by sa. Hej, nie. Takže túto sa odstavím. Dobre, takže som vymenil za to moje trápne biele auto tohto Nissana a ja dúfam, že bude mať raz tú najväčšiu zbierku na svete. Dobrý deň, čo tu chcete? No, že či by ste nechceli ešte nejakú zmrzlinu. No poradte mi, že či si mám tam urobiť nejakú cupcakeovňu, alebo no... Viete čo, robte si Freddy Fazbear's Pizza, dobre? Dobre, ale čo to je? Pizzerka. Dobre, dovidenia. Dovi. Vítajte v mojej zbierke. Tu máte všelijaké Poršátka, úplne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, To je jednoducho, toto je taká Roblox hra, že tuto jednoducho máte cez 60 Porsche. Možno viac ako 70 Porsche na tejto hre, čo znamená, že možno toto je tá najlepšia hra s Poršátkami. Máte tu všelijaké poda, ktoré sa mi to ešte nenačítali. A hlavne je tu táto socha, ktorá sa bugla do toho. Dobre, pri škole máte ďalšie Porsche, tu máte. Tu, čo má byť? To je nejaké ohoreté auto asi. To je nejaký Mercedes. Wow, tá voda. Potom, túto sú tie Poršátka, o tých som hovoril. To je 356, či to je 911. Toto je také nenamalované, toto je môj 3D vytlačený model, aj toto. Ja pracujem na tých Poršátkach. Uvidíme, že či sa budú dať riadiť. No dobre, takže sedím v tom aute a vyzerá to tu cool. Zapnem motor a auto nejazdí, no. Výborne. Takže áno, toto je taká moja zbierka aut. Alebo Porsche, jak si môžete všimnúť. To dokonca pod plachtou jedno Porsche, lebo
Ja milujem takéto prekvapenia tu pod plachtou. A väčšina Porsche som zohnal tak z vrakoviska alebo sú z náhradných dielov, lebo tiež to nemá gumu. Má to rozbitý nárazník, dajme tomu. Nemá to toto zadný nárazník úplne v háji. A tuto je dajme tomu Porsche, ktoré nabúralo do školy. Takže vidíte. Dajte like a ahoj. Joj. Prečo mi nejde auto, sakra? Hej. Vítajte v mojej parádnej autozbierke. Áno, v tejto zbierke tu máme Porsche. Takéto parádne, modré. No wow. Potom tu máme ešte takéto Poršatka. No jo. Nabúrané, hej. To jak sa mohlo dopustiť. Potom tu máme tieto nejaké Porsche. Taycan. Prečo tu sú nabúrané do seba, hej? To sa mi nepáči. Potom takéto policajné Porsche. Potom tu sú nejaké také kapoty a také kolesa od Porsche. Tu dajme tomu také úplne rozbité. What? Dobre, teraz to auto asi postavím, no. Tak už som postavil. Jako moje favoritka je tu toto 918, tiež taký menší náhradný dielik. Toto je nenamalované auto ešte. Toto je tiež taký akoby náhradný dielik, sa dá povedať. Tuto je Panamera Porsche, ten